Čus lidi, já vás vítám u nového videa s Omrou dneska a dneska si zahráme, jako jsem si hned teraz na začátku všiml, je to nějaký Wipeout, čo je to hra a je to aj v realitě Wipeout, je to taká hra, že skáčete aj po gulách, prostě po letičom. A naozaj si myslím, že prejdeme rychle. Že parkour viem. Welcome to Wipeout, good luck. Keď tak ideme ďalej, no ako Wipeout, toto je ako keby taká šmitlovka, darí ti pomôcť. OK. To nás pustilo sem a teraz musíme také skákať. A nemôžete sa namočiť do vody, to znamená, že nemôžete spadnúť. No. Tí, čo poznáte Wipeout, tak tí viete pravidlá, nespadnite do vody. Tento Roblox Wipeout je skoro podobný, ale mi tu chýbajú tie veľké oné gulky. Čo tu boli? Toto neviem, čo ja. Aha, tu sú! Hraš? Zase ma to začína srať. Parkour. Dobre, no. Es que vi YouTube Obi parkour. Takže nejako zahráme. Takže what the fuck. Ona pesničky nám neuzaujímajú. No sme na prvom. Že je nejaký takýto parkour, ktorý je dosť easy, ako tak vidieť. No ja som sa netrafil, tak preto som to dokašľal. No, takže teraz si to ukážeme. Nere. Čože už sa budem normálne snažiť. Takže, a to sa bude volať best parkour, alebo fail parkour, podľa toho, ako ďaleko sa dostanem. Rád by som sa dostal aspoň na 20. No, zatiaľ som na trojke. Mám rád, keď sa dostávam aspoň tak ďaleko, jak je Quest 8.3.8.0. Rašuj. Dobrá mopka v takomto prechádzaní. Toto je tiež dosť easy. Ty vole! Ja som potočil vo vzduchu. Yeah.
nemohol som byť teraz tak ďaleko, jak tá holčina. Teraz som keď tak už len na peťke. Lebo som krepý. Ako teraz, ty vole, ja som totálny noob, ja ten parkour failím. Ty vole, aj. Kýtim už nervy za chvíľu. Jasné! Lebo jen takú tenkú somarinu tam dajú, ty vole. Poviem to isté, čo Moon určite nenáradí Minecraft Robloxom. Tak túto radšej pojme už opatrne, lebo sa naseriem dosť. No konečne. Jasné! Už ma to na série, ty vole. Si vole, čo rozbijem. Budem pasívne agresívny. Však za to. Chytím nervy, ty vole. Neskúšať, radšej nasrať. Ty vole! Toto keď teraz nedám. Tu vždycky pri poslednom ma to vždy na série. To vždycky padnem, alebo ma sa toho dotknem, ale to ani nevypadá, že sa toho chytíte. No, ty koks... Normálne som tam stál, ale ono ma zabilo aj takto, to je úplná debilita. Ja to môžem osrať. Ty mu radšej nič nepíš, robí ten nervy všetci. Ale veď som sa ničoho nechytil. Oni mi budú robiť nervy aj tak však. Ty si sprostá postavička, kámo. To podľa mňa není chyba moja. To je chyba tej postavičky, že je taká sprostá. Jaký má výzor. Pečené vajíčko. No aspoň, že tak. Ja som to už prešiel, ty vole. No, tak tento parkour neviem, či dám. Ale asi aj. Vypadá dosť easy byť. Toto je moc vysoko už. Ja mám strach z výšok. Ale robím si prdel. Teraz dáme jump sem. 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 Dajte jump sem. Juhu. Fajno. A čo? Zas sú tu tie červené somariny. Zase budem chytať nervy. Ty kokso už nasariam. Kámo, kámo, kámo. Už bude chytať nervy. Jasné, v poslednej sekunde to vylezeš. Aj, ty kokso. Ja sa na to môžem vysrať, ty vole. Budem rád, hovorím, že budem rád, keď sa dostanem tak ďaleko, jak je ten GS 3, 8, 3, vole, také písmenka, čísielka, či čo to je. Tam má, nesie sa mi to už čítať, lebo už sa sústrejem na tento parkour, ale už... No, konečne, aspoň, že tak, ty vole. Jo, no, dobre. Idem si vybrať cestu, ale padnem, ne? To sa môže stať iba mne. Áno, žltá ma odratí hneď. Môže sa to israť.
skúsi mi rýchlo, že červy. No. Jo, žltá, tiež prdeli. Kámo, už chytím také nervy za chvíľu. A nakoniec to bude červená, čo som skúšal na začiatku, ne? Jasné, ale prvé trajme všetky tri a potom už len tá jediná ostane. Takže, naozaj. Dobre som vyfailil tento parkour. No, vidíte, nakoniec sa posledná ostane. A čo to... No, na som trafil, dobrý som už. Jo, nechcelo sa mi skákať do boku, vidí. Ukludnem sa radšej aj. No už naozaj chytím nervy na tom. Ja už sa nedopadne dobre, už budem jak žolík. Ale borec. Za chvíľu máme obed konečne, ty vole. Radšej sa ukludním pri obede, lebo toto videa sa radšej ukludňovať nebudem. No, do videa by som chytal ešte väčšie nervy, ak by som failil tento parkour. No. No, aspoň že tak, lebo toto keď... Super, super, gratulujem si, normálna originálka. Pojďte sem, tak tok, sem, sem, tak tok, toto je easy. Toto má dosť na série, jak tak vidíte. Ale kamo, ty kaď mi spaso! Už ti tam nervy, ty vole. Odmeru vždycky zaplatí voláčo po maďarsky, takže má neserte, lebo to začne po maďarsky trepať. To si budem dosť nasratý asi, už. A čiu, keby som padol, tak také nervy chytím. Vyhodím ho nobu z okna, kámo. Také nervy by som chytal. Jasné. Si čo mi zem nedáte? Idi koňa za oči. Na čo som slatil Ačko, ty vole, chytím také nervy už naozaj. Trpla mi ruka, no naozaj od toho už také nervy chytám. Čože ešte ma raz na seriete. Je tam jedna diera, aj do tej spadnem. Dá sa to. Áno, u mňa áno. Som zázračný, kámo. Ty vole! To je taký negerný parkour. Nemohlo ich napadnúť, asi ich nenapadlo, že youtuberov to bude asi srať, keď budú padať. Môže sa to ísť srať. Tak toto bolo predne všetko, lebo naozaj už mám totálne nervy, ty vole. A... Snáď sa vám tento diel ľúbil, ak ne, tak dajte dislike, keď aj tak dajte like a môže sa u nás všetko vysrať.